Jo, čau ti ľudia, vítam vás u nového videa zo hry Mortal Kombat. Teraz sa mi to načítava, som si to pred chvíľou stiahol, som si to testoval aj. A je to dobre na mobile, akože, kebyže mám tak povedať, pretože tu, kamo, sa mi to načítalo a ideme hrať. Kamo. Ideme preč a ideme fajtiť. Tereus, nezaujíma. Ne, to, ja som ešte nehral. Single player si dáme. A ideme na prvú vežičku. Dáme fight. Alebo máme ešte jedného charaktera. Dáme na... OK. OK, to je jedno, proste dáme Stardust. A ideme tu hrať. Na. Swipe. Poraníme sa. Vum. Kávo, toto nepovedal. Kámo. Jak urobil? Kam ja umrem. A seržant? Nebránim sa. Bum. Co to znamená? Dostaneš, kámo. Ešte môj hambu na mojom videu s Mortal Kombat. Bam! Kamože. Tak. Musíme sa brániť aj. Bam. Dobre. Áno. Dobre, hráme sme prvú hru, hej. Prvá hra vyhratá. A my ideme ďalej. 10 000 som zrobil. Ty vole. OK. No to ďalšie. Edit team. Musí level up. A nemám. Škoda. Play. Ale kam ja už viem. Počkaj. Aby si to rád niekoho dal preč, ale nemôžem. No, už to ide. Dajme si tam na miesto seržanta. OK, ideme na to. Fight. Toto bude ťažké teraz. Keď minulý by rozbil skoro celý tým. Ale teraz to nestane. A tak poďte. A bam. A boom. A bam. A boom. Podľa
Salam, bum bum. Bum. Bam bam. There's a 3%. Bam bam bam. This is hard. Boom. Let's see the next one. Moc si bol bardzo ľahký. Strašne ľahký si bol. Inak, keby sa ma pýtali, prečo to nekáčem na počítaču, to nie na počítaču, ale mám to na plejku, ale plejku nemám doma. A tak ty ostaneš. Bum, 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 a swipe, a bum, bum, bum. Swipe, a bum. 92%. Ano. Že je aj tuto sa tým štipnul kary, pretože sa tým viem hrať, dobre. Sa 75%. Kamo sa vôbec nebráni tento. Seržantka. Bum. Umri. 80% a bum. A bum. A bum. To bolo dosť ezo. Ideme ďalej. Ľudia, kebyže ste ma niekto nepoznali, sa pozrite na Thunderbardov kanál a vždy tam vravel, že Leonbox, no a to som ja. Iba som tento kanál strátil už. A 70, a bum. A water. Fuj! Kámo, tak tento dáva obrovský damage. Tento z chatu je normálny Mortal Kombat, ja ho poznám. 45. OK. Tento je OP zvodou. Tento je strašne OP. Ideme ďalej. Fight. Kamo, teraz je posledný tým proti mne a potom bude ťažšia obťažnosť. Ty vole, seržant. Tak ty dostaneš. Bum, bum, bum. Kamo, teraz sme dostali vyklepané. Ale swipe. Amen. Bum, bum, bum. 95%, kamo to ten dostal. GG. Kamo Rain. 100%. Dobre, kamo. Aj GG. Ak by ste chceli viac partov z tejto hry, dajte like Albert. Tam píše to aj v mojom po anglicky. Ale prosím, dajte odber, chcem 1000 odberov. To je môj hlavný cieľ. Ďalšia vežička. A tam kde bol ohník, keďže ste sa pýtali, čo je tento ohník, tam bude na koncu nejaký boss, nejaká silný boss. A bum, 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 bum. Bum, switch na Oniona. Bam, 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 bam. Bam. Tam klik.
Bum, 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 bum. Bum, bum. Tam začněme. Na hitku. Mám. Dá 20. Kámo, to ty jsi mrtvý. Tady nemusím klikať. Mohl jsem. Da kámo, to ty si nemal šancu. OK, ďalšie. Skúsim teraz ich poraziť s mojimi maličkami, takže keď to vyhrajem, musíte mi dať like. Musíte mi dať like, kámo, to bude ťažké. Ale je strašne. Tak, zmeníme. Tak. Krysa. Rain? Ja ti dám. Kámo, ja to dávam s maličkami. Ja to vyhral. Čo? S maličkami, takže musíte mi dať odber a like, ľudia. Prosím, dajte ho. Ešte mi to jest. Že si mi to nestalo. Wow. Toto s tými boskami do toho chcem. To je strašne OP. Normálne combat variant tam je normálne Jason. A zmena. A bum. Swipe a bum. A tak. Tak kámo, seržantka, kámo, to ty dostaneš, kámo. Neviem, či... Kámo, to čo bol za zvuk? OK, toto bola až moc easy. OK. Ďalší well done. Boss, kamo ľudia, dokončíme bossa a budeme končiť video. Kamo teraz klikám o život. Kamo, poď. OK. To je boss? Kamo, tak dáme ešte jeden round. Dáme si teraz bojím, že prehrajem. On tak to nastane. A teraz zmeň ho. Umri. Menšíš na seržantku. Kamo. Nemá šancu. OK, kamo, to ten bude ťažký. Tak hore a bum. Nie, ja som to nesmel. Kamo, nefrízuj ma. Kamo na mňa pľuje. No tak ty, kamo, teraz zostaneš. 100 damage, percent. Ok, dúfam, že sa vám toto videjko páčilo, zanechajte like a odber a čau.